Nazdar polovníci, nová polovná sezóna sa nám neúprosne blíži a každý z nás by si rád určite chcel streliť v blízkej dobe svojho prvého diviačika v tejto novej loveckej sezóne. Žiaľ, ale nie každý z nás má možnosť pravidelne chodiť do revíru a prikrmovať si. Nevadí, nezúfajte, mám pre vás riešenie. Momentálne sme naskladnili nové mechanické krmidlá od značky Door. Ich výhoda je tá, že súčasťou mechanického krmidla je aj 25-litrové vedro. Čiže jediné, čo potrebujete, je nájsť si vhodné miesto, mechanické krmidlo si zapojiť, dať ho doňho 4 dvojačkové baterky, nastaviť si, ako často chcete krmiť a už potom len čakať. Po prípade, ak nie chcete takýto malý box, tak máme pre vás aj zvlášť mechanické krmidlá, ktoré si môžete u nás zakúpiť a namontovať si ich na svoj vlastný súd, ten si osadiť niekde do revíru a pravidelne vám bude vaše lovné miesto zakrmovať. Výhodou tohto mechanického krmidla je to, že je malé, spratné, veľmi dobré a jednoducho sa ovláda. Jednoduchosti je sila, ako sa hovorí, nastavíte si len čas a potom tam máte vlastne 4 fázy, ako často vlastne chcete krmiť, či už raz do dňa alebo 4 krát do dňa. Je to vlastne vyriešené takým spôsobom momentálne, že za 1 sekundu vám vykrmí 125 gramov krmiva. Čo znamená, že ak si nastavíte na 30 sekúnd, 10 sekúnd, 15 sekúnd, viete si to jednoducho vypočítať a viete, aké množstvo krmiva sa vám za deň vykrmí. V prípade, že máte záujem o toto alebo toto mechanické krmidlo, neváhajte sa na nás obrátiť, radi vám pomôžeme a poradíme. Prajem vám pekný deň a príjemnú polovnú sezónu.